Zdravím vás ľudia u ďalšieho reakcií z filmu. Dneska to bude Sonic 3, kde sa to pomaly blíži a ak sa nemýlim, tak má to výjsť v decembri. Ináč sa vám počkáme si do konca. Are you Detective Pikachu? He does look like a Pokemon. Pika Pika. Konichi, what? Sit down! It's time, Shadow. Finally, we will have our revenge. But what good is a dastardly plot if you can't conspire with family? There's two Eggmen now? Nice magic marble, real scary. That actually is real scary. Trick shot. Tom, Maddie, we need your help on a super... Knuckles, do you mind? Oh, excuse me. Tom, Maddie, we need your help on a super dangerous top secret mission. When? Are you ready? We were born ready. All right, boys, try and keep up. Come on, Granddaddy-O. We've got dirt to do. With Shadow's power, we can rule humanity. When we're done, there won't be anything left to rule. Somebody better go Google Maps. Like all the choices we make, remember to listen to your heart. You're gonna make the right choice when it matters the most. One head on to another. Who does your highlight? The more you talk, the harder I want to hit you. This ends now. Our destiny awaits. You were right about one thing. This ends now. Odporúčam vám pozrieť nový film, ktorý práve vychádza v kinách. Dobrý, akurát, že to bude asi od 18, Terrifier. To uvidíte na hľadovku. A naspäť. Dobre. Tuto máme nejaké... Ináč, toto vyzerá trošku, neviem, či poznáte Ghostbuster, s tým, že tu boli títo maličkí duchovia. Dobre, takže momentálne nachádzajú v nejakej čínskej štvrti, neviem, či to bude Las. Teraz povedali tomuto, že je detektív Pikachu. Dobre, viem, že vyzerá žltý, ale tak tohtom sa mu vysmieva. A niečo sa blíži. A Miniak, alebo ja neviem, jak sa volá, práve útočí. Škoda, že nevidíme, ako prišiel z toho druhého sveta. Fú, aké rakety. Túto scénku ako čínska, no, dobre, nie je to Čína, je to Japonsko možno, ale táto náhľadovka vyzerá trošku jak priamo tiež z detektív Pikachu, lebo to trošku aj vyzerá. Veľa náhľadoviek to tak vyzerá ako u ostatných filmov, čo som trošku zmetený. Dobre, teraz prišiel. Aha, neviem, čo ste videli, ale tam bol trošku taký starší pán, hej, asi prišiel z budúcnosti, alebo neviem povedať, ako sa tam zrazu objavili dvaja tí istí, len vekovo iní. Čiže zjavne navrhol tohto, lebo mu dáva rozkazy a on ich plní, čiže to bude asi niečo ako jeho spasiteľ. Dobre, teraz vybuchlo, tento je rýchly, utiekol, ale má červené oči. Tu sa zoznámili, tu ich obklúčili. No ale sú dvaja. Tuto niečo dáva. To má nejakú schopnosť zvláštnu. Aká je jeho schopnosť? Čierna diera? Hodil.
neviem, či poznáte, toto je prsteň, kde ho teleportne kam len chce. Jak im rozkazuje. Ven, dobre. Tuto máme nejaký, dobre, čiže tohto som už videl niekde. A neviem kde. A možno to so Sonicom nič nemá spoločné, ináč odporúčam vám pozrieť ostatné 2 diely Sonika. Áno, dobre, tu sa išlo ako SBS-kar, niekde kúkajú. Tento letí. Už útočia. Ja si... tam je jeho pomocník. Tomuto... Fú, aké Nezabudnite dať like, odber a zvonček na Rizdark kanále, kde nájdete hoci čo chcete. Len postupom času sa to musí ešte najprv zoskupiť. Mať tu hoci koľko hier, akých len chcete. Stačí mi napísať pod hociaké video do komentáru. Chcem nejaké video, ja vám to urobím na trailer. Tu máme toho viacej. Fú, jak letí. Ďalšie puzzly uvidel, tam bola nejaká nástenka. Čiže asi ďalší puzzle sa otvára, tu je nejaké... Aha, otvárajú, Shadowva. Henten ho otvára. A podľa mňa... útočia na ňo, čiže asi chceli vedieť, čo je zač, ale nepodarilo sa to podľa ich predstavy. Začína si spomínať. Fú, akí sú rýchli. Stratili niekoho, no tak každý sme niekoho stratili. Fú. Teraz sa asi s nimi zoznámili. Fú, ale bral by som takú helikoptéru. Veľká trojka. 3 mušketieri proti drakovi. S tým, že to není drak. Nechceme s tebou bojovať. Ale on, Knuckles, si prosto nevie ulahodiť. Fú, ale vidíte, že on sa teleportuje rýchly, má jetpack, ešte je aj silnejší. Dobre, toto vychádza to UFO. Fú, toto sa mi páči. Útok, čierna diera, znova policajt, to je čo? Nie. Ale menší je od toho, čo bol predtým ten veľký golem. Ja mám rád takéto Fuj. Ježiši Kriste. Potrebujeme tvoju pomoc. Fuj, aký raper. Jaký nešťastný. Zrazu sa spiknú proti nemu. To je hrozné. Najprv s ním bol kamarát a teraz je s ním... Ešte, že nevyšiel nahý. Tak pardon, preklikol som to. Čo som to spravil? Fú, ale je to zaujímavý Sonic, ale ja si myslím, že to bude asi koniec, lebo nič iné už potom není... No tak ako v seriáli je ešte jedna žena, ružová, a ešte jeden, ale matne si spomínam, kto to bol. Ale na tomto filme sa mi páči, že oni tam prosto vedia zoskupiť tých vojakov, chápete? Že to viac dramatickejšie. To je jeho otec? Čože? Neviem, čo vám vyhovuje viac, že či najprv pozrieť, ale vlastne vy ste videli všetky tie diely. Teda aj jeden prvý trailer, aj druhý, takže viete ako medzi tými dvoma, že čo sa deje. Neviem, čo vám viac uprednostňuje. Všetky trailery dopozerať a až potom komentovať, alebo od druhého už môžem priamo komentovať priamo v tom traileri. Ja sa vám veľmi ospravedlňujem, ale meškal som trošku a nemal som toho veľa ako času si nájsť na vás, takže dúfam, že sa vám ospravedlním za to a že mi za to odpustíte. Snažím sa byť kvôli vám lepší a lepší, ako aj kvôli sebe, lebo ma baví vás takto robiť šťastným. A dúfam, že aspoň oceníte, že som asi cez týždeň dlho ako nenatáčal skoro, no dobre, polovicu týždňa. A budem rád, ak zanecháte like, odber, zvonček,
pre ďalšie pokračovanie, ak chcete nejaké ďalšie pokračovanie zo Sonika 3, čože som hovoril pred chvíľkou, oceníte, čo pre vás robím a uvidíme sa asi v ďalšom videu. Čau, čau.